Má v mobile 15 budíkov každé ráno. 3, 2, 1. Prečo? Ako ja sa nedokážem zobudiť. No a toto je dôkaz toho, že okrem toho, že Vanessa nie je len škaredá, je aj veľmi hlúpa, pretože ona tejto triviálnej hre nepochopila. Tam je, že má v mobile 15 budíkov každé ráno a ona má povedať, že či je to red flag alebo green flag, keby jej partner mal v mobile 15 budíkov každé ráno. Nemá rada, keď partner chodí sám na party. A môže mi to kľudne povedať. Nenávidím to. Nemám dôveru v tom. Vy dementi, vy máte dať červenú vlajku, ak vám vadí, ak váš partner nemá rád, keď vy chodíte sami na party. A zelenú máte dať vtedy, ak vám nevadí, že váš partner nemá rád, že vy chodíte na party. Vy tú hru chápete naopak. Vy ste naozaj obidva neboli schopní pochopiť týmto primitívnym pravidlám tejto hry. Takže Vanessa a Dalibor, vy sa k sebe perfektne hodíte.